Áno, áno, vychlastaný absint, to už máme navarené. Toto ešte ostalo vajco, tu obalovalo, to vypražaný syreček bude. Pán kuchár robí dobroty. Ideme na Druhý pán kuchár, ten doma honí kokot zvonom vo obývačke, nevadí? A? Väčší šporhel. Kričky, zapneme športheltík. No, jeden. A ide. Hop, toto nechcem, tento chcem. A, je to tam, poradný plamen. Toto je ono, toto sú steny. Šporhel zapnutý. Áno, a nech to syčí, nechcem počuť syčať. Prvé sprajeme von toľko, alebo... Čo? Necháme to. Áno, pán kuchár meša. Je to tam, je to hen. Cítim. To je ono, Dáme si niečo piť? Áno. Takú sklenku. Nedáme si sklenku ešte dáme zle. No. Zo včerajšku. Poď, daj ho tam, chcem počuť praskania oleja chcem počuť. Pekne opatrne, aby nám to vyšlo. Ale aj zároveň jebneme tam hranolky. To je ono. To viacej si tam mal dať oleja, ne? Na hranolky. A necholieš na konci? Nie. Môže byť, ale ja mi tak... Je to scéna, toto. Áno, druhý syreček, ale no. Piča. Popálili sme sa, nevadí, to je nervozita z kamery. Ešte jeden tam dáme? Dáme tam jeden. A jeba, na to daj dva. Vesti sa. Daj dva, nechaj tak čo. Dobre, konec.